ja prvýkrát pri Slovensku zaspieval. Pánovi nám u pána Davida, že pána Maria syna to rodila. Ale môj, keď sa nejaký dovolíte, aby som zaspal, ako sa pán Ježiš narodil. Dovolíme. Ja peknú pieseň, milí bratia, spievam vám. Ja musím pozrieť, to tam vonku, za ním sa podívam. Gloria in excelsis, gloria in excelsis, in excelsis Deo. Poď to iba čítať. Najkia. Pochodil som po horách, po dolách, v betlemských pokušinách. Zima ma znorila, sme to presne skúšali. A ja som s nimi veselý, čo som odúmal. Po ľudskom som zaspal, túto som stratil, čo by mi našiel, lebo dukatom by som zaplatil. A keby znali, z jakého rodu, dnes by sme žali v vašom slovu. Najnáš doby kráľovského, a potom ku Davidovi. Druh bratov. Jeden chodí za autami, druhý chodí za kozami, a ten tretí, ten má také hodnosti, to si s tým trocha na to zachvodí. Koľko chodu za to takú, lebo som to takú. Najkia. Čo máš? Čo kričíš, bratku Fedore? A ty si nevidel, na kauči kodečne po hore? Váleru videl, kde jednu, kde dva, kde tri. A prečo som si navratil? Prečo som si navratil, lebo som nebeskú žaru videl. Ako som povedal, aby nebrali kutka bačkore, že zatiaľ nepôjde do hory. Goli, koňa páči, a na húre, ovce páči, ovčári, ja budem, na rozdiel nepúšťam. Začnem sa po detstve, ako vrata komu. Závorami, zadovami, háňam sa dohromady. Chodíš na čo chyba? Hej to Bože, daj. Daj Bože. A ako vás v Rimavskej soboty nenaučil som še nejaké roboty. Len bučky, knižky preskakovať a šumné dievčatá milovať. Počkaj, bratku Kubičku, mám tu svoje šabličku. Jednoho tu zarežeme, liter víno vypijeme a zase zaspívame. Dobre šeno Kuba, tukadu máči, preskakoval bučky, knižky, staré chlapy. Teraz neoženil dceru, všaký vybil vás za do domu. Teraz treba Kubu, nikto nechce mať. Nebude už Kuba, nechce ženívať. Kuba, nemá syna výhu, to nič si nás každý do domu. Starý, poď do píše. Či taký pán? Otvorte dvere, pán. Keď je taký pán, otvorím si dvere, pán. Nech to Bože daj. Daj Bože. A vy sebe tu žijete, pijete a mne, starého sa onka sa znecháte. Jak raz náštu s tým ďablom metáty, budete všetké pochyži skakáty. Starý, ty nás nepotešuješ, ale do veľkého smutku prihoduješ. Kubičku, máš za to. Majú, to dajú. Doceňučky, daj starému horoličky. Livovičky. Do želeka, dobrá starému cigáka. Kubanka. Juháci, čo ste učinili, space políhali, stádo ste nechali. Ulice na pastuškové, to ste videli, že ste še tak o púlnoci všetké rozbehli. Videli dieťatko krásne, pastoľatko narodené v Betleheme. A to, že vám o dieťati toto povedal, i aby bol s vami tam šiel, keby som bol znal. Anieli spievali nám, oznamovali, že sa Ježiš narodil. A keď mi to vám pôjdeme, to mi Ježišku vybetovať budeme. A ja Ježišku vybetujem také činné jablúčko, aj Pani Mariličko. Bratku takú, poď Ježišku na tebe. A ja Ježišku vybetujem tak hrudku síra, jak Pani Marilička byla. Kubo, poď Ježišku na tebe. A ja ti, Ježiško, obetujem takého barána, čo si na ňu budeš nosiť od večera do rána.
Ja nepídu. Starý. Pozri stoj na to. Nepídu. Starý. Palivka. Paľuka, to pídu. A ja ti Ježišku obetujem takú klovasu, to by ňoši 70 čízne mi opáči. Pána musíme dovali, obírame do rány, vyrejeme do rány, my se od vás